Už ste počuli tento príbeh. Ja som išla do lekárne. Pýtam si sprej do nosa iba s morskou vodou. Ja teda bývam v Rakúsku, takže majú tu troška iné značky. Prišla s takýmto niečím. Super. Doma pozerám. Tak ale to nemá iba morskú vodu v sebe. To má ešte nejaký Thyloxapol. Keď som to konzultovala, tak vraj to vôbec nie je nejaká veľmi prírodná vec. Keď to niečo končí v koši. A tak si hovorím, že viete čo? Viete čo je istota? Viete čo je fakt istota? Takýto difuzér. Zapnem esenciálne oleje, dýcham to a prípadne vytieram nos esenciálnymi olejmi, ale aj naozaj pri kvalitných esenciálnych olejoch, pretože naozaj neodporúčam ich kupovať len tak niekde z bežných e-shopov alebo drogériek. Fakt musíte vedieť, že boli testované na kvalitu a budú vám fungovať 1-2 kvapky, že sú to len čisté výťažky z rastlín. Takže